Verejný priestor je miestom spoločného života. Námestia, parky či ulice tvoria prostredie, kde sa stretávame, oddychujeme a formujeme kolektívnu pamäť. Sochy a názvy ulic v ňom plnia dôležitú symbolickú funkciu. Pripomínajú historické osobnosti, udalosti a hodnoty, ktoré si spoločnosť váži. No čo ak sa medzi týmito symbolmi nachádzajú aj postavy spojené s totalitnými režimami, ktoré potláčali slobodu a ľudské práva? Tento pamätík v podstate ide o to oslobodenie od nacistov, takže toho by som sa aj držal. Takže čo sa týka hĺbšie za tou symbolikou, o tom ani nemám osobne vedomosť, sa priznám a ani nejak sa ďalej za tým nepodievam. Prišli veľké správy, že idú naši kamaráti, osloboditeľa z SSSR. Musím povedať za seba, že ja som asi dosť veľký ignorant, lebo ja ho tak nejak vnímam od detstva, že tu je, ale nejak, že by som mu venoval pozornosť, to ani veľmi nie. Asi o 2 dní neskôr sme sa dozvedeli, že miznú naši známi a priatelia. V júni v noci prišli do školy, vykričal moje meno. Kolban jest? Takoj. Hovorí, zdec, sobíraj sa s vešťami. NKVD zobrali môjho otca a odvliekli. Na moju obhajobu nebolo prednesené ani jedno slovo. Pravdepodobne obhajca ani ten pridelený tam nebol. Už nejaký čas tu v Košiciach pri pamätníku obetí sovietskej armády, pri ktorom stojíme, ale aj v slovenskej spoločnosti prebieha diskusia o tomto pamätníku, ale širšie aj o napríklad používaní symbolov. Kosa kladivo by mal byť odstranené. Je to, keďže komunistický režim mal viac obetí ako fašistický, tak by to malo byť takisto zakázané ako hákový kríž. Ja som v tej dobe nežil. Ani vy. A ideme súdiť tých vojakov, čo padli pod Kosákom a kladivom, a vy to im chcete zobrať. Ja len ten symbol. Presne, ty máš svoj názor. Áno, pán hovorí, musí sa o tom diskutovať. Len ja hovorím, že za tým sa skrýva aj iné histórii. A ak by sme teda aj tento pamätník padlým vojakom sovietskej armády vnímali komplexnejšie, tak sa môžeme opýtať, že či teda ten kosák a kladivo na ňom symbolizujú len oslobodenie, alebo aj ďalšie súvislosti, ako bolo teda odvliekanie ľudí do otrockých táborov, gulagov práve Červenou armádou. Vtedy zobrali asi 500 chlapov, od nás aj z okolitých obcí. Spravili transport asi cirka 20 nákladných vozňov. Naložili nás do vagónov. Začali nás voziť po Sovietskom zväze. Mesiac. 311 mŕtvych sme vyložili. My sme nedostávali vedro vody pre všetkých 60. 311 mŕtvych z toho vlaku. A nevedeli sme, kam ideme, nič. Bol u nás v obci bol jeden človek, bol gardiesta či čo bol zo slovenského štátu, a potom, keď prišli Rusi, tak už sa otočil a už bol na druhej strane a on udal tých ľudí. A my tu máme kosa kladivo dávať preč? Keď títo vojaci za to padli? Oslobodenie vyzerá inak. Oslobodenie, keď krajinu zachránim pred nepriateľom a odídem, a nie keď ju zajmem na 40 rokov ďalších, takže to sa oslobodenie nedá veľmi hovoriť. Vtedy to bolo aj na jednej strane, aj na druhej strane. Tak keď likvidovali hákový kríž, tak by mali zlikvidovať aj kosák a kladivo. Symbol podľa nášho názoru komunistickej strany, komunistického hnutia, tejto ideológie, ktorá okrem toho, že porazila alebo spolu porazila fašizmus, je aj teda symbolom ideológie, ktorá má za sebou hrubé porušovanie ľudských práv. Hlad, jedlo zlé. 3 dny som nejedol, tak som ruky nastavil a tak som to vylízal ako pes. Vojdeme donútra a z vrchu ako dážď, ploštice. No na fleku sme boli poštípaní. Vši nám žrali, toto bolo daco neumierne, tie vši. Tí ľudia, čo už mali hnačku týždeň, už nemali ani 45 kg, hej, tá pošpikovca spadol, tam sa utopil, v tom ľudskom utopil sa. Ničevo. Priviekneš a nepriviekneš, padochneš. Tak buď si zvykneš, alebo skapeš.
Búral by som to. Búral, hej? Hej, jednoznačne. Nemá to tu čo robiť. Môžu urobiť nejakú izbu, ako boj proti fašizmu, alebo symboly fašizmu, symboly Rusov, alebo osloboditeľov. Je to súčasť našej histórie a mali by sme vedieť, ako sa k tomu máme postaviť sami. Môže to byť otázka premiestnenia do nejakého múzea alebo vytvoriť nejaký priestor, kde sa všetky tie symboly totalitných režimov poukladajú a môžu si ľudia tam prísť pozrieť, prečítať si, čo to bolo za hnutie, čo sa za jeho éry stalo, pri akej príležitosti bol ten symbol použitý napríklad aj na takomto pamätníku a nahradiť tieto symboly nejakými neutrálnymi, napríklad nejakou ratolesťou. Ja si myslím, že hranica ide tam, kde už sa teda jedná o nejaké morálne vzory alebo nejaký, by som povedal, zlé príklady, ale musíme naozaj vedieť ten historický kontext, čo sa za týmito symbolmi, či už kosáka kladiva, červenej hviezdy, hákového krížu a podobne naozaj skrýva.